Čau ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dlho som nevydával videa, lebo mi nefungoval strihač. Ale každopádne to ma nezastaví. Lebo teraz budem svoje videa strihať na CapCute. Jo. Dobre. Teraz zatiaľ môžeme ešte krásne ísť na Shrimp Game. A asi to strihnem vtedy, keď tam už bude akcia. Jo? Takže dobre, už to začína. Už to krásne začína. Let's go! No. Dobre. Už sme krásne tu. A krásne. Proste. Už tam za chvíľku ideme. Už neviem kedy. Ale už nech tam ideme. Koľko? Neviem. Poď. Ideme. Pokúsim sa to vyhrať. Ale to nezaručujem. Ale pokúsim sa dostať aspoň do Mingle. Do Mingle je to ľahké. V Mingle vypadávam. Hej, hergo, cez Bacon Boy nič nevidím. No dobre. Jupi, už konečne do prvej hry. Jej. Poď otoď sa, ty babíka na vrtačke. A ideme. A ideme. Poď a ideme. Ako veľa gardov tu teraz je. Toto dám na pohodku. Vyhráte easy. Easy. Tak poď, ostatní. Poďte. Dobre, už sme tu. Už tu máme money. Tam máme money, green, money, what I need. Dobre, ideme už do ďalšej hry. A počkaj, ja to hrám na telefóne a na telefóne sa toto brutálne hrozne hrá. Tak poď. A teraz, že... Dobre, toto hrám na telefóne zatiaľ poprvýkrát, takže ešte neviem, ako to pôjde. Ale ja nič nevidím cez môj prst, ja musím klikať.
stress, no stress. Yes, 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 yes. Yes. Mám to. Zžel som si kutísko, ale to neviem. Ideme na ďalšiu hru. Let's go. Ups, máme lights off. Vypíchame gardou. Budeme píchať gardou. Všetkých vypíchame.